Otváram zasadnutie Rady Národného výboru. Na programe sú tieto body. Sobotnejší škandál v krčme. Prípad Palkovičová, Čapuchová, nový traktorista a slávnostné otvorenie telefónnej búdky. Cipro, referuj prvému bodu. Čo sa stalo? Takmer nič, predseda. Takmer nič. Naši sa pobili s montérmi z Dunajskej Stredy, no s tými, čo u nás budujú trafostanicu. No a ďalej... To je takmer nič. Urobili ste hanbu celej dedine a podľa teba je to nič? Všetci žijú. Urazili našu dedinu, vraj ten ich Dacko Peprvú ligu a naša dedina vraj len prvú triedu. A kvôli tomu ste sa pobili. No a ešte povedali, že ich Dunajská Streda je o mnoho staršie ako náš viničný útorok. To povedali? Áno. Je preca jasné, že najskôr musel byť náš útorok. Náš viničný útorok a až potom ich streda. Ja im dám dať. Kto sa bil? No, to sa v tom zmetku nepodarilo zistiť asi tak 40 ľudí. Tak im teda povedz, ak sa to bude opakovať, nájdeme si iných montérov. Správne. No, to je teda vybavené. No. Prejdeme teraz k ďalšiemu bodu programu. No, tak ja zavolám tie dve. Počkaj, počkaj. Pristahoval sa k nám na dedinu traktorista František Michalec, 45-ročný. Jaj, to je ten, čo kúpil dom po vdove Zurikovej. Áno, na sťahovačku sme mu požičali družstevný motor. Ale veď on si ho zaplatí. Aha, no tak. Dobre, dobre, vybavené. Jasne. Cipro, zavolaj tie dve. Justína Palkovičová a Petronela Čapuchová. No poďme, dámy, poďme, prosím. Dobrý deň. Dobrý. Otváram dnes už druhé. Predseda, tretie. Tretie sedenie s tu prítomnými vo veci porušovania občianskeho spolužitia. No. Tak čo ste zasa vyviedli? No, keď vynechám bežné klebety, ako napríklad, že o Kamile Mikovej rozprávajú, že je babochlap. Čo, prosím? Babochlap. To je ako také označenie pre nejakú fyzickú neurčitosť, akože... A nie? Poky žiadne. A tu hore tiež nič. Ďalej. No. Vedúci letného kina sa sťažoval, že tuto naše dievčatá chodia vždy po premiére filmu po okolitých dedinách, rozprávajú obsah, dej a tým pripravujú kino o návštevníkov. Okrem toho, rozšírili nepravdivú správu, že letné kino hľadá kuriča na polovičný úväzok. A to sú iba bežné veci. Bežné, teraz. Príde to práve. Mladý Matej Bernát sa opil. Zrušil zasnúbenie. A rozbil okná Zuzke Blanárikovej. Tak, a to všetko preto, že naša potázná dvojica rozniesla správu, že Zuzka si z Bratislavy priniesla nejakú čudnú chorobu. Na vlastné uši som počula, ako starý Blanárik dievča div neprizabil. Áno. Vraj dostala v Bratislave to... No, to... no tak to povedz. Dostala video. Áno. Starý reval ako túr. Ja ťa z toho videa vyliečím, aj keby som ťa mal prizabiť. Áno, presne tak to bolo. A vraj video to je niečo také ako mor. A viete, Matej je taký slušný chlapec z takej dobrej rodiny, tak to sme mysleli, aby nenaletel. No.
Veď ja mám tiež ostať video na budúci mesiac od vedúcej jednoty. Na štúdijné účely obce. Fuj. S Matejom a Zuzkou si prehovorím sám. To bude dobre. Ale čo s nimi? Napomenúte už dostali trikrát. No, neostáva nič iné, ako ich vyvesiť na tabuľu hanby, tak ako zlodejov v samoobsluhe. Alebo vyhlásiť rozhlasom. Verejne. Tak, naposledy. Iba vážne napomenutie. Už tretie. Teda, samozrejme, štvrté. Ženy, veď vy ste hanba obce. Čo ste kedy urobili prospešného? A kto volal prvý? Horí! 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 Kedy? No vtedy, keď horel ten stok slamy. Ale to niečo sa mi nezapadlo. No. Takže nechajte už to premyslenie. No vieš čo, na tabuľu hanby by som sa nechcela dostať. To nie. A preto chceme každému iba dobre. Ale prosím ťa pekne, dneska ľudia ani nevedia, čo je pre nich dobre. Čo? Počkaj, nie, dovol. Tak, teraz si sadneme. Musíme urobiť nejaký strašne dobrý skutok, inak nás pochopí až po smrti. Justy. Dnes sa k nám predsa prisťahuje driečný, voľný chlap. Viem, 45-ročný traktorista, Ferko Michalec. To bude iste chlap ako hora. Oženíme ho, urobíme dobrý skutok. No, veď je tu celkom sám a nový a chudá. Má iba nás dve, nie? Ako to? Veď nás ešte nepozná. No tak nás pozná, no. A keď ho dobre oženíme, predseda pre nás zorganizuje ples. Myslíš? S kým ho oženíme? Počkaj, vydrž. Počkaj, tu. Tak.
Brezinová. Nie, tá je stará. Lukáčová. Tá je mladá. Tá je mladá. Macová. Macová nie. Velichová. Viola. Áno, čo na to ty hovoríš? Tá neznáš alkohol. Či ten Fero trochu nepije? Jaj, no, veď takto. Vieš čo? Viola má vinohrad a nestará sa oň, lebo neznáša pijatiku. Čo keby ho predala? A ja to už mám vymyslené. Fero Michalec. Áno. Mňa volajú Petronela a toto je Justína. My tu v obci pomáhame, komu treba. Áno, áno. Videl som, ďakujem vám pekne. Potrebuje to ženskú ruku. Idem po tú soľ. Prosím? Ej, áno. Ja som gazda dobrý, ženu mám zlú. Keď idem do šenku, ona za mnú. Piješ ty, pijem ja, pijeme oba dva, nebudeme pomúvaní medzi ľuďma. Piješ ty, pijem ja, pijeme oba dva, nebudeme pomúvaní medzi ľuďma. Tento si mužíčky, taký gazda, rečím si všetci, už nezvoda. Piješ ty, pijem ja, pijeme oba dva, nebudeme pomúvaní medzi ľuďma. Piješ ty, pijem ja, pijeme oba dva, nebudeme pomúvaní medzi ľuďma. Ožeň sa, bratku, vezmi dve. Ožeň sa, bratku, vezmi dve. Ktorá je krajšia, dáš ju mne. Ktorá je krajšia, dáš ju mne.
bol by ja blázon, dve brati. Bol by ja blázon, dve brati, a tebe krajšiu dávati, a tebe krajšiu dávati. Zavolajú. Violka, poď sem, poď. Poď medzi nás na chvíľku. Čo je, tetky? Čo sa stalo? No nič, čože by sa malo stať. Violka, nechceš predať ten svoj vinohrad? Nie, nie. Ako Holíkovi podporujem? Ty, ale my máme kupca. Taký tichý, slušný človek. Áno. Kto kupuje vinohrad, ten pije. A kto pije, nemôže byť slušný človek. S prvým mužom som sa prepiaty tu rozišla. A druhý sa mi upil. Toto je čosi celkom iného. Tento pestuje kvetinky. No, chryzantémy, rúže, karafiáty. Tak. A chodí na výstavy až do malaciek. Také u nás nepoznám. Ako nie odtiaľ to. Prisťahoval sa. Dom si tu kúpil. No. A abstinent. A taký tichý samotárny. Áno. Keby som ja mala o 5 rokov menej, hneď ho beriem. Hadám o 6. No počúvaj, Violka. Chlap okolo 40. Akurát partia pre teba. No. A nie, nie, dvaja by stačili. Ale no tak, no. No. Ale aj ten vinohrad by som možno predala. No. Viete čo? Privedte ho. Tak, no. Tak, tak, tak. Dnes ale máme pekný deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Aj vám. Tomacnice. A čo koštujete? No poďte, dajte si za pohárik. Pravé burgundské. Zo Znojma. Na zdravie. Čo poviete?
Ale potrebovalo by to viac slnka. Áno. U nás máme lepšie. A vy nemáte vinohrad? Vinohrad? Prosím vás, kde by som ho vzal? O jednom viem, na Svahu, pekné miesto. A práve si spomínam, že je na predaj. A tuším lacný. No hovorte, hovorte, to ma zaujíma. No hovor. Len to má háčik. Tá dotyčná totiž neznáša alkohol. Ako si vôbec? No. Keby ste povedali, že ho potrebujete na pestovanie rúži, tulipán, chryzantémy. Chryzantémy. Skvety. O tom ja nič neviem. Daj. Naberte vedomosti. Toto je o kvetinkách. Všetko prečítať? Randuška, šomša, dáberom. Len nás nesmiete vyzradiť. Ak bude vinohrad váš, môže tam pestovať hoci aj koňak. A okrem toho je majiteľka čistotná, pekná, bohatá. Dobrá gazdina. A spievam. Spevokole. Áno, a výborne pečie, varí, perie. Píše aj básničky. No tak dobre. Ja to teda skúsim. Ten vinohrad veľmi potrebujem. Šúhaj úbohy, stojí u dverí, podaj mi ty, moja najmilejší, studenej vody. Podaj mi ty, moja najmilejší, určite budeme niečo riešiť. No, teraz možno svadbu. My dávame dokopy dvoch ľudí, ktorí sa hľadali po celý život. Ženy, vy určite niečo vyvediete. A čo? Obaja sú do seba celí preč. Bude z nich krásny pár. Takže už môžete začať chystať ten ples. Ples? Oho, ples? Aký ples? Na našu počesť. Pozri, pozri, Justinka, pozri na tie hrdzavé trúbky. No len čo tu prekážajú. Pozri. Mám ja ženu starú, dal bych ju za mladú. Mám ja ženu starú, oj, dal bych ju za mladú. A ešte bych pridal kapustnú zahradu. To, a ešte bych pridal kapustnú zahradu. Kapustnú zahradu, aj mericu hradku. Kapustnú zahradu, aj mericu hradku. Abych sa ty ja zbavil starého zázraku. Abych sa ty ja zbavil starého zázraku. Poletuje, poletuje. Poletuje.
Babi. Učím sa. Môžem vám povedať, že ma to celkom chytilo. Počúvajte, tuto napríklad. Rúža galská. Rosa galica. Kvitne v júni. Šipky dozrievajú v oktobri. Je z nich výborné víno. Trošku ťažké na môj vkus, niečo ako Malaga alebo Sherry. Alebo tu, aha. Granátová jabloň, ušlechtilý strom. A tie plody, teda jesť sa nedajú, ale dá sa z nich robiť pálenka. Francúzi ju volajú grenatína. To je čo? No, to je, to by mala dotyčná radosť. Uj. Viete čo? No, naučite sa napríklad kosať se. Kosatec florenský, kosatec nemecký, bledý, na. Dúfajme, že sa z toho pálenka urobiť nedá. Tak, dobre. Naučím sa kosatce. Vinohrad je vinohrad. A viete, čo by som od vás potreboval? Fotografiu. Moju? A nie. Vinohradu? Tej vdovy. Jo, viete čo? Ja vám niečo ukážem. Jednu vecičku. Tá robí fotografie. Na počkanie. A čo? Usmel? Cvap? A hotovo. Pozor. No. Hovorí sa tomu Polaroid. Zblázním, ja sa zblázním. Lešenie za 20 tisíc korun je fuč, niekto ho ukradol. To musel ukradnúť niekto? Kto stavia? Vyhlás rozhlasom, že keď ho dozajtra nevrátia, dáme ich na VB. Tu prestávajú všetky žarty. Dali. No, myslíme to dobre. A tak toto skončí. Aha. Idete od seba! Zbláznili ste sa. Viete, čo ste urobili? To je pán Čech z Prahy Nusle. A jeho Fenka Arte je jediný Mastino Neapolitano u nás. A môj Antonius bol jej nápadník. A toto je pán Novotný, predseda sekcie atypických plemien Českého kynologického spolku. No, možná to ešte dobře dopadne. Mne na tom záleží nám. Na jejich výsledky čeká celý kynologický svět, víte? Toto
to mělo být spojení roku. Arte, pojď sem, Arte. Po řeku, necháš jí. Arte, pojď, už aj pojď sem, Arte. No tak, pojď sem. Nie, je to zlé. Nechoď sám, lež si dobeď kamaráta, ktorého ja vidím rada. A ty zostaň tam. Lež si dobeď kamaráta, ktorého ja vidím rada. A ty zostaň tam. Dobrý. No, tak čo, zohnali ste, máte? Áno. To je tá vzadu. Trochu sa rozmazala. Asi sa pohla. V krajvine sa nezastavíš. Iris Germanica. Iris Florentina, Iris Palida. Tak ideme. Tu vám vraciame ten heparoid. Polaroid. Poď. Šúhaj úbohy, stojí u dverí, podaj mi ty moja najmilejší studenej vody. Treba. Čo to má znamená? Violka, priviedli sme ti tvojho kvetinára. Kvetinára? Tak ty ešte žiješ, ty ožeran. Veď to je môj prvý muž, s ktorým som sa rozviedla. A pokazila mu celý život. O tebe? Ja ne... Ožeň sa, bratku, bez mi dve. Ožeň sa, bratku, bez mi dve. Ktorá je krajšia, dáš ju mne. Ktorá je krajšia, dáš ju mne. Bol by ja blázon, dve brati. Bol by ja blázon, dve brati. A tebe krajšiu dáva ti. A tebe krajšiu dáva ti. Oh,
ale... Hej, ale potrúle! Hej! Vzhľadom na to, že sa naši spoluobčania znovu pobili, či je Dunajská streda staršia ako Vinčný útorok, navrhujem zrušiť s nimi zmluvu. Správne. A od prvého pozveme tých, čo sa nám ponúkli už v lani. Odkiaľ sú Cipro? Z Rimavskej Soboty. Dobrý deň, prosím. My dvaja by sme sa chceli zobrať. Áno, a už na budúcu sobotu. To tie babky. Ale babky už visia. Ajajaj, hoja, sloboda moja, povieď ty mne, moja najmilejší, budeš ty moja. Povieď ty mne, moja najmilejší, budeš ty moja. Ja ti nepovím, bo sama nevím, ja som mladá, jako ta jahoda, ja robiť nevím. Ja som mladá, jako ta jahoda, ja robiť nevím. No. Veď sme nevinné. Zavesíme sa tu na povale. Áno, zavesíme. Za našima humny 3 dni o veselju, tri naši mladici všetci hrbatejú. Náš prvý družba, ten sa trošku rovnal, boli by to hrable do našeho humna. A vy, páni muzikanti, zahrajte nám túto, potom túto, ešte túto, naposledy túto, potom túto, ešte túto, naposledy túto. Zasmej sa, Janíčko, však máš peknú ženu, ja bych sa zasmála, ale nemám komu. Zasmej sa, Anička, máš pekného muža, lahneš do postele, kvitneš ako rúža. Už ta baba umrela, pred týre, čo tu fajku ľúbila na dolíne. Už ta baba umrela, čo tu fajku ľúbila, pred týre na dolíne. Červené jablčko po tanieri skáče, milý ma zanechal, neraz za mnú plače. Tej naše neveste blízkajú sa oči, nemôže sa dočkať tej svadobnej noci.
No, nie. Otváram zasadnutie Rady Národného výboru. Na programe sú tieto body. Sobotnejší škandál v krčme, prípad Palkovičová, Čapuchová, nový traktorista a slávnostné otvorenie telefónnej búdky. Cipro, referuj prvému bodu. Čo sa stalo? Takmer nič, predseda. Takmer nič. Naši sa pobili s montérmi z Dunajskej stredy, no s tými, čo u nás budujú trafostanicu. No a ďalej... To je takmer nič. Urobili ste hanbu celé dedine. A podľa teba je to nič? Všetci žijú. Urazili našu dedinu, vraj ten ich dackope prvú ligu a naša dedina vraj len prvú triedu. A kvôli tomu ste sa pobili. No a ešte povedali, že ich Dunajská streda je o mnoho staršia ako náš Viničný útorok. To povedali? Áno. Je predsa jasné, že najskôr musel byť náš útorok. Náš Viničný útorok a až potom ich streda. Ja im dám dať. Kto sa bil? No, to sa v tom zmetku nepodarilo zistiť asi tak 40 ľudí. Tak im teda povedz, ak sa to bude opakovať, nájdeme si iných montérov. Správne. No, to je teda vybavené. No. Prejdeme teraz k ďalšiemu bodu programu. No, tak ja zavolám tie dve. Počkaj. Pristahoval sa k nám na dedinu traktorista František Michalec, 45-ročný. Jaj, to je ten, čo kúpil dom po vdove Zurikovej. Áno, na stiahovačku sme mu požičali družstevný motor. No, ale veď on si ho zaplatí. Aha, no tak. Dobre, vybavené. Jasne. Cipro, zavolaj tie dve. Justína Palkovičová a Petronela Čapuchová. No poďme, dámy, poďme, prosím. Dobrý deň. Dobrý deň. Otváram dnes už druhé. Predseda tretie. Tretie sedenie s tu prítomnými vo veci porušovania občianskeho spolužitia. No. Tak čo ste zasa vyviedli? No, keď vynechám bežné klebety, ako napríklad, že o Kamile Mikovej rozprávať už jej babochlap. Čo, prosím? Babochlap. To je ako také označenie pre nejakú fyzickú neurčitosť, akože... A nie? Poky žiadne. A tu hore tiež nič. Ďalej. No. Vedúci letného kina sa sťažoval, že túto naše dievčatá chodia vždy po premiére filmu, po okolitých dedinách, rozprávajú obsah, dej a tým pripravujú kino o návštevníkov. Okrem toho, rozšírili nepravdivú správu, že letné kino hľadá kuriča na polovičný úväzok. A to sú iba bežné veci. Bežné. Teraz. Príde to práve. Mladý Matej Bernát sa opil. Zrušil zasnúbenie a rozbil okná Zuzke Blanárikovej. Tak, a to všetko preto, že naša podarná dvojica rozniesla správu, že Zuzka si z Bratislavy priniesla nejakú čudnú chorobu. Na vlastné uši som počula, ako starý Blanárik dievča div neprizabil. Áno, vraj dostala v Bratislave to... No, to... no tak to povedz. Dostala video. Áno. Starý reval ako túr. Ja ťa z toho videa vyliečím, aj keby som ťa mal prizabiť. Áno, presne tak to bolo. A vraj video to je niečo také ako môj. A viete, Matej je taký slušný chlapec z takej dobrej rodiny, tak to sme mysleli, aby nenaletel. No.
Veď ja mám tiež ostať video na budúci mesiac od vedúcej jednoty. Na štúdijné účely obce. Fuj. S Matejom a Zuzkou si prehovorím sám. To bude dobré. Ale čo s nimi? Napomenúte, už dostali trikrát. No, neostáva nič iné, ako ich vyvesiť na tabuľu hanby, tak ako zlodejov v samoobsluhe. Alebo vyhlásiť rozhlasom. Verejne. Tak naposledy. Iba vážne napomenutie. Už tretie. Teda, samozrejme, štvrté. Ženy, veď vy ste hanba obce. Čo ste kedy urobili prospešného? A kto volal prvý? Horí! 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 Kedy? No vtedy, keď horel ten stok slamy. Ale to niečomu sa mi nezapadne. Takže nechajte už to premyslenie. No vieš čo, na tabuľu hanby by som sa nechcela dostať. To nie. A preto chceme každému iba dobre. Ale prosím ťa pekne, dneska ľudia ani nevedia, čo je pre nich dobre. Čo? Počkaj, nie, dovol. Tak, teraz si sadnú, moja Musíme urobiť nejaký strašne dobrý skutok, inak nás pochopí až po smrti. Justy. Dnes sa k nám predsa prisťahuje driečný voľný chlap. Viem, 45-ročný traktorista, Ferko Michalec. To bude iste chlap ako hora. Práve 10 hodín.